Vítajte v dnešnom videu, nachádzame sa pri penzióne Sindlovec a ideme na ski Alpy. Tak sme sa rozhodli, že lyže dole. Kilometrik sme prešli na pešo, to bude paráda. Lavinový terén, zapíname vyhľadávače, čiže po túto značku sneh má zakázané padať dole, hej? Ja už som blízky. Áno. A tuto dole je mostík. Tady sme išli minule, prvýkrát, keď sme išli. Na to isté miesto ideme teraz, ale zistili sme, že to je nevýhodné, kvôli tomu, že sa ide cez lesík a dá sa to obísť, je to po túto ceste, kde je sneh. Z Zlatanej doliny cez druhý mostík, ktorý je tuto, ide sa na Šinglov žlab. Začína mierne stúpanie na takú veľkú plochu a z tej veľkej plochy sa ide do Šinglovho žlabu. No, šlapeme pomaly Šinglov žlab po pravej strane a nikto si z nás nezobral sviečku a pýtate sa, prečo sviečku? Na premazanie pásov, lebo keď sa pozriete, tak sa lepí sneh všade. Tu ideme robiť kompresný test. 80 cm snehu. To ešte bude viacej na niektorých miestach. Kompresný test. Tu bude byť taká vrstva, že... Aha. Vidíš, Tu sa to bude sypať. Na ňom je gulatozrný taký ten. To je presne ten, čo vravia, že ten je najhorší. Áno, nebezpečný. Vidíš? Desať. Krátky. Tu je tá vrstva ľadu a nad ňou celá táto vrstva, toto hore, tu je do padnutia. Opúšťame toto miesto, Čínu, ktoré je nebezpečnejšie, než sa zdá na prvý pohľad. A ideme skúsiť druhú stranu, lebo tam inak svieti slnko a môžu to byť iné podmienky. Takže ide sa na druhú stranu. Bez toho, aby sme to extrémne neriskovali. Nádhera. Začalo to byť trošku strmšie, tak sme sa rozhodli, že ideme pešo, lebo sa na lyžoch šmíka. Lyže naložené a ideme hore. Ak by sme toto lyžovali, to by bola sranda. Ale asi nejdeme, ideme tam doľava, cez hrebeň. Šlapeme ďalej. Nádhera. Všetci tvrdia, že není sneh tohoto roku. My sa zabárame po pás s 1,5 metrom snehu. No, zase sme dali na lyže po stromom žlabe. Tu je jedna trhlina a hore sa robia ďalšie. Dúfam, že to zlé máme za sebou. Vyšli sme z toho žlabu. Tam bola veľká prasklina, ale že obrovská. Prestávka na čaj a s týmito nádhernými výhľadmi. To je nádhera. Tie hory zadu, Ostrý Roháč, Volovec, nádhera. Tam je Volovec, na ňom som robil video. Pozri hore v karte. Smer Zátišie. Nádhera. Odišli sme a nebudeme sa vrácať cez ten hnusný žlab, ale ideme tam. Joj, stehná moje! Ale vypadá to úplne v pohode a jaké strome to tam bolo, keď si tam bol? Nie, dobre som vybral. Dobre, nebolo to až také zle.
Dobrá. Jo, nepadol som. Látaná dolina. Takže ideme pešo, sme chata ku autu. Toto je koniec videa. Videli ste aj kompresný test, alebo test, že či sa môže zosypať lavina alebo nie. A lyžovalo sa fajne, bol trošku ťažší sneh, ale hlavne, že bol